Но фраза... Tam ešte jednu. Takto, chcem sa spýtať, že myslíš, že som taký... Nežný milenec, čo romantický. Tak tomu máš ďaleko asi ako krtko do oblakov. Ja si myslím, že nastal čas, aby som vám predstavil Turbotron 2000. Polícia. Čo teraz? Neviem. Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.